A koľko si dal za to? No. Čo? Raz som povedal bonzima. Kto ťa bonzol? Som bol do 5 dní rodín, tak som bol, lebo mi ešte neskoro vlak. Tak? Tak som na progres. Robino, čo hovoríš na dnešnú vládu? Bože môj. Čo? Robino, čo hovoríš, trojíte ešte na hajem? A teraz ma aj demoni oslovil. Kto ťa zastavil? Ale oslovil, že to je cesta, ale Jeden stroj? papír za 50 tam a si nekoho povedal, že koľko to stojí proste. Bol som mal mojej sestre, on to povedal, ty kokos, Stroje! strašne musím mi kurva opatrení. To stroje. Pošlaj, tatko nie je tam, no? A on čo nevie. Ja si ho tam vidím. Vieš, aký opatrení musím byť? Musíš byť opatrný, Robo, lebo tu behajú aj tie sondy. Šamorína. To vieš o tom, nie? Robo. A strieľaj už po tebe. Daj si Isaac mi. Kurvi! Dneska mi tá o tú solánku na bicykli. Opět sa to laser byl. Ty, kurvi. Milan! Robo, Máš tam laser ešte? máš ešte ruku Ten laser máš? Terminátora? Neviem, kde je. Čo? Masku a ruku Terminátora máš? Masku nemám. Ty si dal. Ja to sledujím. A tú ruku máš kde? Doma. Kúpim kávu. Nejaký ruku na bicykli. Má Playko 3? A GTAčko ešte hráš na Andrea? Hrávam. Počkej. To je? Jedem sa na to. Na GTAčko. Keď to čo máš na piču teda vidieť? Robo, najeb mu. Čo máš aký priebaný film, jak to seka? Kakšeno si nevideli? Koho? Kakšeno si nevideli. A čo má natáčať? Roko, pamätáš, vtedy si raz bol aj na internete? Pamätáš na to? Hej. To bol prvý a posledný raz. Kto ti to dal na internet? Neviem, ale počujte. Viete, budem teraz v Slome a ja pracujem pre tú ženu Slome. Ty pre ním pracuješ? Akú ženu? To osekla tej žene hlavu a podobal sa na sarvu. Hej. Moc do piče, pozor na teba. A vieš čo? Zabi saru a že ja Baro Sar budem koňa Baro Sar. Koho? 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 Po česky tam hovorila, že Lincoln Barrows, a ne jak som. Burrows alebo Barrows, neviem. Ty tu vidíš,